Čekala veci Janen, a my čas klatina makala veci. Čiže Boh stvoril muža a ženu a na svoj obraz. Keď ich stvoril, Adama a Evu, tak on stvoril aspoň peskro obrazis. Čiže manželstvo, muž a žena, a manželstvo nielen muž, ale aj žena je stvorený na Boží obraz. Sodujžené. Amen. A da žives dikás sár kamalobenk, kada manželstvo, kada posvetné manželstvo, to je zničino. Vlastne a da žives bez budva kjerpalo pohlavje, že diabol chce zmeniť kada obraz ledevleskro. Že jednoducho le muršeské penaltálu Giulia kitalo murš, alebo šajkidel peskávri su kamel, a da žives omanuš Martanuš kolisi kamena da gender, či sa pričinal. A dika, že to diabol chce deformovať vlastne Boží obraz. Týmto, že omanuš peske kidela, mika ma vtávol murž, alebo Giulia, pritom je jedno pohlavie, kidel peskávr, to robí le bengestar, kaj kamel te zničinal, a dá Boží obraz. A Boží obraz je muž a žena. Amen. Čiže Boh nastvoril buter pohlavie. Boh stvoril dve pohlavia. Muž a žena. OK? Takže táno školy si káve na kaj se veci, že da živeš u čauro o manuš peške šajki da labri so kamotavo. Je to diabolské. OK? Ano, školy na zabraní náha, amen, te si kábel kala veci, ano, sveto so pes vakedal, ale amen, še si kábas, amen, a mare čamen. A chalon. Že na savor so pes si kábel na školy in lačo, in le devlestar, in mare so tele bengestar, OK? A deke, že obenga da žives zasiahinal švazi. Kaj pezdel, a hlavne ano dá ojkte zničinal Boží obraz. OK? Manželstvo. Udás by bútela kedal palo manželstvo a určite na vakeraha da žive savoro, na penapeske savoro so kampel a baš da keraha buter časti, kale seminalistar. Ale so pespelna a da žives, ale so pespelna a palis pokračinaha no buter časti. Keď Boh stvoril muža a ženu, tak Boh bol uprostred. Amen? Takže kresťanské manželstvo nie je len o mužovi, o žene, ale aj o Bohu. Čiže manželstvo je ako trojica. Muž, žena a Boh, kde? Uprostred. Amen, sam kresťania. Keď vysali nám pašodol, keď sme nepoznali Boha, keď vysali nám pašodol, tak sme spoznali, že potrebujeme zmenu. Každý potrebuje zmenu. Každý potreboval zmenu v niečom. Alebo obrátiť sa. Zmeniť sa. A aj naše manželstvo potrebuje zmenu a obrátiť sa. Potrebuje zmenu a obrátiť sa tak, ako hovorí Božie slovo. OK? Čo to znamená? Že muž a žena sa podriadujú Božiemu slovu. OK? A keď nám napodradíme bez peske, sar mekamav, sar omuškamel, šumište, alebo sar eromnikamel, ale podradinel bez lelaveske, ledevleske a obaja. OK, vítame vás. Pokračujte ďalej v tom. OK, super. Takže so peňom leperen mange? Čiže, ale Biblia im písime, že muž má milovať ženu a žena sa má podriadovať mužovi. OK? Muž, od neho sa
očakáva, že živela palolavle devleskro, preto sa žena bude podľadovať mužovi. To znamená, že on muž nakela peskanru svetu sokamel, žena sa mu vtedy nemá čo podradovať. Existuje o mužka na živele devleha, živelča je romní. A kana je romní, majnal pezeské peste podradino na živel palodel ledoveskro koda? Čo si myslíš? Áno, ale do určitej miery. Čo sa týka, ak by prekročil mimo Božieho, mimo lávle devleskro, nemusí sa mu podriadovať, OK? Takto. Keď muž tedy kele rovni, že omurš kamele devles a snažil pes te živel palodel, tak je žuli pes manom te podradino le romeske. Anoda, so peskero. Väčšinou nanoda načíria speza väčšinou anamaro manželstvo, že avľas omurš pašodel ešeb, a vareko avľas ketane pašodel, vareko ešeb eromni avľas. Ale pali pes orom sa pes penale Biblia, že sa posvetil Andre v žene, Vážeda, že eromni li kerdia zavrite pirol palodromle devreskro, palis o čas a kerdia vareso je zmena prelakro dživipen, Birnia ste zmenil teleromes a dále za ňa steký jodol. OK? Alebo naopak, penaha, že omurš sa verno pašodol a tak ďalej a leha odol predsednia z tela romňa. A palis lečaven, samozrejme. No. Sarpenđo mada žive zvakela pes but, ale lokes po lokes. Odaže sam akanasar vysarde kresťana kiodel, to znamená, že my od znovu musíme začať žiť sa tebi na nový život. A nový život v kresťanstve je aj v manželstve. Ak sme muž, žena, máme deti, tak sme manželia, samozrejme, aj my musíme sa zmeniť. Ale naši už raz, ojpes, aká nás zmení naha avkes, sar kamalomurš. Kafkezela. Alebo pale džuvli. Väčšinou pale džuvlia, džuvli dominínal andro manželstvo a väčšinou akana, čo je trošku, čo je príliš, to je veľa, čo je malo, to je veľa. Že je malo džuvli peské bute dovolím sa na kampel, Čiže tiež ani našti aval avkesar eromni kamol, ale amin mušina ste rodil ano amaro manželstvo avkesar odol kamol. Amen. Čiže k čomu sa prikloním? O murša akana šajthomen baripen, o ikana eromni penel kafkezela, orom ima namušilnuté penel, OK, ja nič. Dane so kamo ze penel. Ale a vás dýka speske, či ho dajú v súlade s Božím slovom. OK? Čiže eromni tiež te kamelovareso eromni te presadinila no manželstvo le romeha, alebo a tak ďalej, určite mušina lešete prejednino le romeha, a ak sú tam nejaké nejasnosti, tak dýkal pes androla v devleskro, jak to je vlastne, alebo ako to má vlastne byť. A charizman. Lebo my sme predtým žili tak, lebo keď sme sa akože manželia spojili, tak omuržaval andala aber rodina, eromni andala aber rodina. Omur sa zvychovíme kafkes, eromni sa zvychovíme avres. To znamená, keď sa spojili, tak oni vyšli z iného, celkom iného prostredia, a tak ďalej. A váže dá sa iný pohľad na život. Amen dživás kafkes, amen kafkeske raz, kamende džuli kafkeske las, kamende bori kadasas, kamende bori sa sluška, kamende bori mušilnas te šunol, mušilnas kadate kerel, naši peske dovolilnas kadate kerel. A zase eromni penlas, no kamende sa s orom kadao, sa sluhas, pilas kaštengo, pilas premalja grulenge, opet staren kaj se veci. Rozumieme sa.
Takže iné pohľady na manželstvo a to sa aj očakávalo, že na manželstvo, že to tak bude, jak oni vyrastali. A 55 spomínde dúžené, tak im to nešlo. Samozrejme, lebo sa zodá avres. No a važda kamena ste presadinel odá, sar barile onavri, sar dikle onavri, kamena ste presadinel na manželstvo. Nabo kafkes, ela. Nabo kamende ela kafkes. Nabo kamende ela kafkes, saz, kafkes ela teakana. Tak prekadá ima mušina ste bistelo, brada, sestra. Prekada musaj su meksigeder te bisterel. Oi kamende borie la sluška a kada, alebo tu ke ela rovnitelo pindre a tu mušina te šunel a tu sa lo dá, kaz mušinel te šunel. Pravda, mušina ste bistero, lebo ame sami mar. Alebo menina spes, alebo začína spes te meninol, konečne na Boží obraz. OK? Začína spes te meninol na Boží obraz. A amen, naši lás a mali tradícia na malo manželstvo. A mali tradícia sa dživla z miro dát, miro daj, alebo miro papus, miri baba, a me naši láska dá malo manželstvo. O manželstvo určite najra dokonalo, ani nebude nikdy dokonalé. A preto vždy prídu nejaké problémy, nejaké konflikty a nejaké takto kajse veci. O manželstvo, kamo te dičol avri, avke starou lapenole de vlesklo. Na džana ča drží speske čínáte plno verša, ale džana zmište, že Boh určil, o tanle muršeskro, o tanla džuvľakra no manželstvo. O manželstvo nane sarte omurž varekaj, sar penđom na začiatku, že omurž nane onda so liđal, pira koda, omoržino upreder alebo teleder džuvli, ale ino maš kalende rovina, a men kada nađanahas, a men kada men čas sprinđaras, ale jaka rovina? To znamená o manželstvo in ibaj to, čo Boh spojil, to človek nerozdeľuje a oni sa dvaja stanú čím? Jedno. To znamená, že rovina máš kalender. Nane ani upčeder, ani ojteleder, ani upreder, ani ovteleder, jednoducho rovina. Súlad. A vrespendo jednota. Jek, sarte jednota máš kalender elas. Aj napriek tomu, že omurš kerel abreveci e džubli kerel abreveci, obaja robia odlišné veci, ano manželstvo, a zalen kerel jek. Navažda, že omurš kerel kada, ta ino bareder, alebo navažda, že džubli kerel kada, ta ino ini teleder, alebo upreder, učeder. Ale oda so kerel omurš, a so kerel džubli, meno te kerel proda, o elengro manželstvo tabor jek. Na tabor rozdelíme. Rozumieme sa? O rozdelenie fur anel obenk, ano manželstvo. Čiže amen, te inamen problémy ano manželstvo, alebo tabor problémy ano manželstvo, alebo konflikty tabor ano manželstvo, tak národas odasu amen rozdelila, ale fur začína ste rodol odasu amen spojila. Amen? Maj riešinaha aj se konflikty, aj se sapes penal. Pomožíme mageme prípady, na? Príhody alebo prípady majora Zemana, avke kam na te penal. Ale sa prípady väčšinou sa mi začala no manželstve. Ale po najprv kam v ten penal, že ano manželstvo vždy, keď vyskytnú sa, čo znamená o konflikty, o problémy, ano dokonalé manželstvo, ale vlastne, ano manželstvo fúravla. To znamená, že neexistuje dokonalé manželstvo.
naši tovec prodá, že amen a kanadživás odá mekveder dživipen. Aj v dokonalom manželstve sú problémy. A brezpenama. A keď prichádzajú problémy, otázka je, ako ich riešime. On megbuter problémín, kada abalo problémos, ano manželstvo, alebo soske abalo problémy in, koďano. Áno, komunikácia, a da inima roda veco jak sa rieši, prečo sa nerieši. Ale väčšinou problémy, tetke šinineha da dživezin, hlavná vec o čave, angločave. OK? A v krátkosti angločave. Väčšinou peskeraz alebo bezkedina sme z angločave. To znamená, ako pristupujeme k deťom. Mužovi sa nepáči, ako žena pristupuje k deťom, alebo žene sa nepáči, ako muž pristupuje k deťom. A sa tebi penazývaj maj rovni rušel vašu čave? A rušel pre tuté, sole peke pendial, sa lenge pendial, alebo te mal vôbec neskyniš na pendial. Tyža dajin ruš. A váš napis birinen te kera angločave. To znamená, kada je problém, ano, vychova. Kaj nie sú podelené úlohy, ano, vychova deti. To znamená, že vy ako manželia sa máte dohodnúť, ko prelela od ich hlavnou vychova, autorita, upravle vychova deti. Samozrejme, že ste tam obaja, ale plno vychova meno teliđal džubli. Žena. Džubli meno teliđal vychova, to znamená, že deti, šunen mište, mušinen te sprinžarol, že a je to väčšinou tak, že džubli liďal Savoro, preto aj deti majú taký bližší vzťah k jedaj, alebo dôvera, buter lenin lečaven k jedaj a buter pes očave z dôverinen tela také, lebo edelenge furiny odi pašeder. Odad si kica presera užarel, kanaša je zakročil, ale kanaj megoreder, akore džubli pomagelem romes, te manoj peske na zladine lečavenco veci akor orom džal, a ako autorita tiež, ola veci na ne hrozba, na no, ale sa o násilie, alebo someđalav, ale ano di ocovsko kabni ben, ki očabe akože. Naši podmara stele autorita, ani romni naši podmara autorita, ale romeskri angločave, väčšinou peskeras, beskidinas, a angločave, a to je megborde del problemos, lebo očave pali cerpinen, cerpez odaja, odat kerela, o rodiča zapes keren angločave. A to je iná vec, ale teraz ideme na to, že pozor, od džuvľa stávalo sa, a neviem, či sa ešte stáva, že tie romní chalcholi prorom, tak a tí choli čivel lečavenge androjilo, andokana. A potom lečavení nalačo pogled pre prodat. Kada kirdias, kaj so ino a tak ďalej. A tak ďalej. Návke zlečavenin, tude zlečaven obraz paltiro dát varesal. A da obraz si kaval, že akože edaj na kamale dades, edereske fur čivkedel, edaj kada na nespokojno, na nešťastnú paržeste a očave peske kere na so anglodat a chadem so kama zepeno. Možno aj my sme boli takto, amen sa ma zavkez, baradabri. My sme boli tak, bo me pamätinam, sar edaj fur mange vakerlas palodat, že so kere laha, že olobe pijel Andre, že kelpeske so kamel, že nič nakedel, kada, a kaj se veci. Na panastu men gada ide varekana. Palo tu maro dat.
Aboles iba lasciarlas. Abo pel nastu menge dai miro dat princos. Čiže nekala veci, pozori speskedena, lebo zniží tele autorita angločave tu mari. Môže to byť aj naopak, zar penel edvika, zase orom penel kadi tiri daj, kada. Te šepena babri o sastru nane ade, aber pur juda de juis paše edvika, aber penel akadi tiri daj, akada. Juda de juis za takedel. Afgezin. Čiže avlo peste stiažino le čamenge. Mukel palo vodar. Ojte šunol. Odanane bale, tikneve, cici, nača. Čakaj sa peci penav. Čiže odat ino palizeso, že pes zase stiažino le čamenge. Prodat. Kada man cakerdias, kada nakama v te penal same, ale to meni marđanin su vlastne, vakeres. Na? Većinou vakerel omuž, akor, lečavenge, sar romnje le znadel čačipen. A ova leana džanel kaj teďal čoro. Eše beďala spale mama, ale mare mama varekana i marnane. V mojom prípade mar miri daj na dživalno kaske ďal te penal. A vareko megdžala dake te penal. Vareko pes megraba make sa inal, na? Podľa teo sa i mama lahin. Mama maj lela kaštunju roj a džal. Prebori. Ta tu mi rečea kada na keria, mi rezlav kere. Ale inmara sa vidaj so pelna mnočo, šunčke la romňa. Mištetke penal. Avgo džaveri mar. Mapijajci. Maker prechodí. Mange sasi penlas. Leske penlas avke sasi oite šunla romňa me živol tua. Maker lake prechodí da. Miri sasi sa zajsi, že puterki ama chudela, sarki aleste, ale napomenil nás. A te očave mire vare so peskeren, ta vare kanalenge penav, namušinav, metešunav, mavolo danitura som tumaro spromje, ale na marav lečavenu pre, ale penavlenge cítim tu dané leskri situácia, sosko da peňa, soske kerďas a prileota. No, a vkičavare so doplničom. Amen, parikerav. Ok, me tiež parikerav bina dake čačes, lebo keď si var avavas mantes, keď si var malá keravas, tak aj džavas, tača kere džavas, na? A edej imar pelnas, edej normálne vyskilnas prema. Pale tut kerďala, pale ta su kerďal. Ja kere cilnake, jak chaben ovoca, kalaveci, ja kere a... Alebo delas vam love a pelno ja cilnake, kada. Pena mamo ta tu pažate chudes. Pale kerao de reska vaše dej, da sa zegin gođaver. A edaj man si kadja bud veci. Šaj to vas baripen Androdaja sabe ne gođaver, sabe na ane nas goreder o ljarmi, na? Sabe naker nas me goreder ljarmi, ale naopak, že o konflikti, o ljarmi, gdje nas te utišino, ter ješinolo veci sa. A manka da je da buci kadja za miro džuvipa. Ano miro vzťahos, ano manželstvo hlavne. A určite na začiatok to bolo ťažké, ale Páliz imar sa nasas edaj, imar nasas malan kada ko te pozbudzinel, alebo sa te penav, ko te utišinel, uklidninel, bo edaj mange mulja terni. A jednoducho ola veci som ma nedesi, kaďa som sa naučil. Kada peskerahas, nasam sme kresťana. Kada peskerahas, kada veci, imar džanava sa te pristupinel, kada konfliktos. Uznal som si vinu, hlavne, že som si uznal vinu, a ospravedlnil som sa. OK? Ale máme sa džanás, že keď nasam sme kresťana, tak máme na konfliktos, na džanás, peske te pelno prebačin. Vareko, so šunjom buter dženendar,
sa nastal z kresťana, nadel nás peske te prebačenú, že prebačen, alebo te prelel peske, že milí by nasas. S tým, že pes dospravodlil nás. Le romeske ada sa zigen ibaj, le moršeske sa zada ibaj so telepeste dikhalang le romni. A chanon, sa fur pes mar nás, alebo fur a če nás važoda, že maninča čipen, a tu mušine ste priláda. Bolo to niekedy, ano manžel, ano kala vzťahy sa zvarekana, že Julie mušine ste penal, že le murše zinča čipen, aj keď to nebolo pravda. A niektoré ženy, či chceli, či nie, ale tá tradícia, alebo avke sa prispelno sa peske barať, zavrila romňa, alebo sa rodina a tak ďalej. Čaká u nás čina, tá mužina ste prilalo dáso. A vážna cerpil nás, že nasas uznano ode očačipe la romňakro. Ale väčšinou tie riešenie nás od avke saranu svetos, ta inavke, že orom tu hadine studerom ja kerestut, a te orom naďalom te pán prepač, abo ani vôbec na penal, avke zino do oromane manželstva, že málo kaj od inte pán prebačin manke od muk manke. Ino dávke, že pes kerel džaha, upretu lea kerea pređala je žive za možno ani hodina džaste leba keres, ale eduk amenge lejuvenge ode achel al orom jandal je imar samiste bo imar leva kerja bo penjales ki kidav ke tehal oda amari povinosin ale rom nengre vite dos tehal ale možno že na čava keras am bisteras proda ale le orom avke gondolun že ja imar samiste man sava kero ale amen varikana ojuvla mukas avke oromnia a oda hingarudo Anamaro ilo pralale šunen. A nela džuljako ilo ode hingarudo, odi duk so sposobinjal orom la romňake. A palis počase pes durarem pestar, angle kalaveci. Lebo nane oto sa stipen, ale ačelo ode sarte erana. A odi rana te nane sa stipali, hnisi saljo. A avel oddelenie kavestar. Oda cikno lavoro, oda ciknul lavoro kana dukave zla romňa, abo naopak, inte naopak, že romni dukave le romes, a oj na džanel, ale rana odehin. A odi rana palis te odehin, oda inni garudži, a hni si saljo. Ciknul lavoro birinom bare veci tekel, na Marek. Určite, áno, téma začínal ode, tak začína v téme pokračína vode, a ne Ano manželstvo pes určite, ano konfliktos, ano problémy, ano ľadmi, určite pes ode dukava je gavres. A so buter kames orom la roňa te dukava, alebo naopak, vlastne ano konfliktos ďal palada pes je glavritko te dukava. Ale odaj namište, pretože srpendia dvika, že pali z odi rána ode ačho, lebo nás sa styria zavri. Amen barakana nadjana pes korkorete sa stjara lavi. Ale kada men si kava lodal sa te sa stjola mena. Rozumijeme sa? Tu la romnjana sa stjara, a nije romni tu na sa stjala, odela men mušino te sa stjala ketane. Važda pena že muka ste muka le devle za namaro problemus. Mar ješin tu o problemus, ten nadjane ste ješinu. Tu ješine o problemus avke, sa vtukames. Romni paris kella ješilno vlastne la romňa ela o riešenie sa rodali távolandro problémov zavke sa rojkamel. A zase naopak. Čiže keď vy chcete riešiť tento problém, ano konflikt, to je už vakera spalo všeobecnú problémos, konflikt, darme a problémos. Takže o muž peslan žinel, ktorý riešinel a v kezoji paleskri. Koda. Ovdekal kaj so riešenie. Kera kavke sarmekal. A je žuri zase kavkes. Lenže to neprinesie obom a nekada oda právo riešenie. Lebo te tu ela partiro riešenie, tak okisera ela fur dukhađi. Ela fur protan kaj no na neavke sarmekal. OK?
Soka de kama ste siklor vecos. Už arač, napal miro riešenie, napal tiro riešenie, palo deblesko riešenie des. Čiže národa v sartu kames, mekfedela menger ela, že amen te trova ode le debreza nekada konfliktos. Sarbi odel kerdiahas. Na tedu muka a čač, le debrez te riešenie la malo problemu, za malo konflikt, vlastne soske a čines peskada konflikt, a muka les te kerel, ovamente sa stiadla a treba sú ľudia spokojná aleja. Čiže prikloníme sa na to, čo penelodel prekladá. OK? Ja mám takýto názor, ty máš takýto názor, čo na to hovorí Božie slovo. OK? Ak sa dvaja nemôžu zhodnúť naši ďanduriet, penelada je Biblia. A to je aj v manželstve. Ak sa dvaja nemôžu dohodnúť. Ináno manželstva je veci, že ani niek pes náš ďal, naši pes koda, kada. A čo pes ďalno manželstva, varako Anglikala veci pes muken. Lebo fur konflikty, fur ľarmi, fur haber názory, a to nejde. OK? Chceme mať požehnané manželstvo, lačo manželstvo, určite nadokonalo, ale manželstvo sa vôbec dal. Ta mušina ste mukele deble za namaro koda. A namaro manželstvo. A chaľom sár. Akana, o problémy sa pes riešino. Dajme si príklad. Najčastejší príklad, áno, manželstvo, alebo väčšinou sú pezačia, to je žiarlivosť. Žiarlivosť. O muž, te šajta žiarlivosť he pre topanka. Penelo Marian. Alebo avres, orom, te šajta žiarlivosť he pro vysavačis, bo erom ni furťa pratinel, vysavinel a tak ďalej. Čiže orom car dikhel pre Giuli, že imar varesoske del buter časal some džanav, imar prodaveco žalinu. A eromni, napríklad rabinel čas, alebo varesa vecenca, alebo jednoducho eromni pesky vareso začínal te kerel, vareso so nebo prekalate, kamo te začínal nebo te kerel, a ima le moršeske dele so signal soska da kamo te kerel. Anglikasta da kamo te kerel. Napríklad všelijaký otáznik imal pirel prošeru lezi maro otáznik. Na? Eromni pes sikrica imal koda, varesal prikel, rechtinal, džamang javri. OK. Kaj ďal, soske ďal. Káďas. Soske ďas. Media pro fitness. OK, soske ďas. Kam te šučol? Anglikaste, kam te šučol. Iba všelijaké otázky le môže zina. A kanake zďalo toro, a mek pes kada, mek koda, kada. A mek te nasi gabel kere. A co quieres, Marian Paris? No a kanakes. Megniš bez nákel dá na kerel, ale ando eromni iba nič, akože ale andronom a nomurš pes kerel bare kola. Veda pes kerel odari. Bare kola ode in, Imar dueg, pohľad dueg, vakeriben ima sa rodil palal vareso. A chaľos, ima začínal te rodilo telefono za lomňakro a skúšinal te rodilo de varesavej správy. Podozrenie. A tak ďalej, nakama v teho vakedel, varesavej veci, ale bohužiaľ, a dađives, šulmište, a dađives peske, nama kera vojkade, amen, amba someđena, ale stávajú sa veci, že eromni peske, aj si písinal pro messengeri, že arakal peske piranen. A chaľos, a onom nakontrolinal, a ima laromňa, ima sretutne sas. Doďale baterka, a paliso. Ale džanav dženendar, manušendar, džanav ano svetos, že keď si veci začal. Že romní vlastne peske rodel, alebo takto povedané,
Secretsa demava vakana varekaj. Dnes pro Facebooky akana kezin normálne tetor pes e džubli akože pes krošu Kariben, si kablo pes, na? Akana udana púža sarpenjom koleskro. Čiže žena sa dáva na Facebook na obdiv. Oľa to obdivinen. No a aké so, či o gada, o to pánky, alebo so, ode to bol. Otázka in. Opäť so bol na obdiv a teraz očakáva lajky. Na lajky. Na džerneno svetosť ty si šumná, ty si pekná, ty si krásna, kaše väčší. Jakže voláš? Alebo Romano Lav typicko aj so na začiatok. Ahoj. Jak ardikl na dvikake vareko pisindia zmuržvar savo ahoj. A pritom džanava zoleđenes. Vena suskutke pisindias ahoj. No, muka vávke. Méma na pamätina, tu pamätines? Inman. Dávaj. Mande sa zapnime pre plazma naďana včo Facebook alebo napríklad tablet. Ode mange pisinja vari samo genol na savore no kergenen openo. No dobre pendia, som tehotná. Ipe som askamnila skarletana. A dujte vareko mange pisinja nudím sa len sa nudí ďalej. A dujte mek tritovaraj so, oda mek terneder samas. Zmeniť mange fotka. Já v prodadi kavaver fotko de puri baba. Akože... Aj tu meninkaj sa smiešne veci, oda... Akože... Ženy, prečo sa dávate na obdiv? A vlastne, sosketomentoven príklad, otázka, he? Palada penava palisar pokračina. To ben pes na obdiv, aby vás iní obdivovali. Te omurš prekadaš aj žarlinol varekana. A chaľos. Te martu toves prodi fotka na obdiv, ta toftudle Romea. Toftudle Romea. A chaľos. Lepečko sa zakana jege kody kaino. Kerelo tabel. Lepečko sa zakana jeg situation. Predstavím tu ke obi pindia skorkoro. Ale sa zakana pe dovolenka la angelkaha na bracha, no. Samen ďazo je la angelkaha. A predstavím tu ke, vare sa mo manuš pisindia zlenge, ojkana avna pale ode, ano di, škoda, ano da foros kesas, že len bi radost prinđarđaha, že pozvidjala lenke peste, akala veci, a ovo pećko resel pučela soske sabe u mistiturin. Leske djala spalada, pale angelka, baleso. No. Takže pećko penjazno je ima nakana, stali ima na to lapis angelka korkori, čori, ale to lapis purle Romea. Ča prikad penav, a eso, zo skúsenosti sa vypezal, zažive začal. OK? No a zažíves, a my sam kresťania. A men nasam aj se manuš sarano svetu sar samas. A men pis mušina ste zmenino. OK? Nane problem te to vas pes pro Facebook, te manažavke z OK, cinjal nebe to pánky, tak mušina te likla sako, abo kabelka, alebo someđana ve. OK, nane problem, ale to le Romea. Aspon oro me avol palal. Aspon neskoro muj me dičo palal. OK? Te návec pro obdiv, lebo zbytočne ade kedes varekaske iba sa te sapespenol dalav. Zbytočne varekas a nesporšenje. Alebo laki nesprevare soste.
Te prekadaje riešenie. Už tables. Dili nám už ti bo odzaspec. No, ohádky peniam stiklica angločave, ohádky anglo financie. Olove meg butra dekero. Na, ano manželstvo. Kaj to ďalolove. Ok, inade meg vare kopec anglolove na veske dindias. Kade o pečko pez na veske dindias meg, na? Ok, važo da pene napríklad soske pez na veske dinin. Takže, anglolove pes fur sako kerel, a to je jasná vec. A menžana, že romní sa ďalane sklepa, tak vigos, na, a tak ďalej. A sa ramen kere, a pritom dujđene sas, orom penal, tak eto ďalkej cilove. A pritom dujđene sas. Alebo naopak, mesar ďavano foros, to sú cín ďalajci. No myšte se, masova kerá. OK, takže adeno financie a nekala veci. Čiže a nekada peske kampo tedel pozoris a kanakes. Oj te avalamente že si sa dôvera je kejaver, že ola love na čapky premarní nás, ale džal pro čače zlače veci. Te meso mazano koda, aj so, že meso ma zrozkereno kada čivalo zlobe, kada zbytočne a kada či kampočina, ta rače soker ďom inom savoro kada dinom lake, lebo džaním, že nakerava dnipen palolove, na zbytočná veci, ale dinom lake, že džanavče cilná ola veci so kampol. A napriek tomu, že me radoci navkerav, naši mange, me federci navkerav radede saroj, ale naši mange dovolina zmete rozčivkera lolove, lebo Benadžana vás te gazdin rolovenca zabezpenal. A v kezin. A v kez savorome ano koda o financie, o love, dinom lake na starost. A keď lake sár dinom lake na starost, to znamená, že mama nasaz problémy, nasaz riešenie klaveci. Džana vás jedvika cínla oda so kampel, počínala oda so kampel, bo ma na ní pro splátky nasaz, me bysterava zo splátky a tete masulove, sazmanove, ima na kamava ste počinalo splátky, aké se veci, oj se za nekady poriadok, koda, da sa dano poriadok, oj počinala z toho splátky, toho veci, cecina, zaredina, a mange sa zmište, na chvala mange nič. Rozumieme sa? Čiže ano, varekaj naopak, varekaj omuržino gazdas. Varekaj na omuržino, omurđanom se cina vkelo feder, omurđanom se te počinilo splátky o veci savoro a tu aj si nasal. No také uvedom tu ke nasal aj si, tam má ľudia siláha a dike furča problémy finančno dejin. De akar leromeske oda, te džano feder te kedal a žerinmeske. A zase vareko džanen spolu te kedal. OK? Vareko džanen a da spolu te kedal, takže odenane a že sú problém, džanen peske korkore spolu te kero spolu, ďanteci navkero spolu a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. OK? Financie. Soske iné se problémy. Nanešu kadeste, to znamená, je gavreske tepeske orom žadinal, te žanal kaj to v kere zolove, tak kamal bločky. Lebo muž napáčal, tá je romní, imal mušinovské tanul oblečky, le dilino bo napáčas. Tiane anglikala veci šával a na mušinov tá bol zbytočná podozrenie, ľarmy a tak ďalej, ale mušinov tá nekade tá bol určito dôvera financie. OK, na kam to rozkydol, ale kody oblast, trito oblast in, rodičia pestované vzťahy. Tá sa roda. Nemali by sme sa my, keď už máme naše deti,
Salmanine akanahe, očave bare, romnia len čave, aj len konflikty, napríklad áno, manželstvo, nekala veci, tak amen, určite nakeraha kada, že važda, že amare čavejne, tá budeme ich brániť silou mocou a v keže obližina lenge partner lenge. Neexistuje. Ale amen kama sodujen, a kama sodujen te pomožina lano manželstvo a maro cijelo zinenge, tandala so riešenie, ano konflikt, a te pomožina lenge od konfliktu, da problém ste riešenou. OK? To znamená, že nasýka vás, alebo nadomúkaz, nakeraha, ale sabe veci sojno sacepeno nefer. Alebo paškada chudas, lebo amaroino a paškada kalesko tešajta obličinaha. Nechceme to, pretože amenka mas, oj, on kala dujene, alebo amare čave, ano, lenko manželstvo, tedy keď namen sa rolenso, lenge kama ste pomožino. A nača, napríklad, ođa mutro, nača baj očave mire, ale te ođa mutre, te sprinđaren, že amen lenge kama ste pomožino, a že nakeraz rozdjeli. A daj mekba reder vecos, že nakeraz rozdjeli. Maškaroterne. Oda nama keda v parlamente, palamaro dživipen, he? So amen pređiđi nam opurede ročnika, kaj o sasije o sastre, alebo naopak pestovna za namaro dživipen. Ande savore ste pestovnas. OK? A imar to anadživla, imar glavla kere, imar kada a chalim kese veci. Čiže námek te dželena ste prikeralo, na dželena ste prikeralo, a vlastne na dželena zamenge te pomože na manželstvo. Ale me goreder ker nás, oddelina na zamen. Alebo kamena zamen, to rozdelina, to oddelina lamen. Lenže láska vyhrala. Na, Vincu? Láska vyhrala, na? No. OK, ďalšia vec, no manželstvo, Peske mušina zigen fes sedel pozoris pred dôvera. Ďanen me somas murš savo určite žarli na vás, sak dojek murš žarlinol pe peske rovni. A me som vás tiež aj so žarli na vás. A pánis avľas odela na malo dživipen. A me sa stíru mavri andala kad je žarlivosť. Normálne bol som uzdravený, lebo diklom ane radvikakro dživipen le debles. Diklom ane lakro dživipen le debles buter salme te achalunman. A preto určite najľa mange žarlivosť prodal sem tam, avel, kada olea buterini sarmanca, lede bleha, ale je to zdravé. Je to zdravé, lebo viem, že ona mi bude verná, lebo miluje Boha. Čo nemyšte? Sávor milí, kod je žarlivosť peraz, ja už neviem, mena ďanava to živé. Ale aj tak nepoviem, že kada. Teže pena cerpinava sar žiarlinlas, určite ade sam čuvľa sabe pretumente orom žiarlinou. Alebo možno naopak, žiarlivosť igen zničujúco, zničinou. Sa zdoba, že teme žiarlinama sa som masterňori, mekča di kelas varekaj, a velas kere imar sokoda sa stov mange penlas temeleskea. Žiarlivosť a meničinou. A džanevarikana je žiarlivosť, že tu men o murša penena, ale ameno džuvľa na penas. Väčšinou amena penas po prekalamenta dahin aj so, že lađas pes, ponižiť, citinas pes ponižimen, a tam elesky penava, tam je žiarlina lofta, som je žiarlinava. A
Ale ďana, že ovsa žiarlina zota mange týždňa sa zmište. Lebo soduj cerpinen ano manželstvo. Buď žiarlinel jek, a oka tiež cerpinel. Abo te me žiarlina v ta oka, lebo na ne dôvera. A te na ne dôvera ta oda parezin. Lebo sa im podozrievanie. Sokeres, možno kamende sa ovsa zigin žiarlivo, že žiarli nás pro bratranci. So man sam nás vakernas. Naši man sa vakernas. A suskele ďalej. No sú to bratranci, sú to zarprav. Naši ďazli ja tekel. A mešo naši gilom tekel. A ty sa zbijava vlas varekovaž ma familia naši ďavas tekel. Marđana vas so sar peša vas penos prebači naši ďav. Lebo nakama vas tekel ľarmi hatki. Ale kama v tepalne, že tu me santernore, a nađana v save so pređantumen. Možno, že ima kada pregeljan, ale možno, že tu din žiarlivosť. Ale žiarlivosť je imbinosť. A žiarlivosť je aj duchosť. Duchosť sa vo tu kamo te trapinal. Uda nanale devlestra, uda i nalačo duchosť sa vo avel a trapinal tut. Varikana avel aj so žiarlivosť, a ne Biblia písme, že čačec, keral odi džungli su nalačo, a buda muž. A avel tu ke žiarlivosť. Varikano da in čačec, te genjan, a ne Mojžišova. Ale da nakama v te rozlel. Ale varikano da nane čačo. Avan glodel, te tu pokady sama ises kazim vzťahu ze devleja. Avan glodel a penleske, ve pena vašma. Mesar žiarlina vas maroda egin trapilnas, u marek na džanlas. Rova vas, podozrieví na vás les, sokerel, kajďal, sodikel. Ovnađanela zolestar, lađa vas man. Ale trapin las manuta. A megna soma zobratime, na pirava za nekangeri. Ale džana vas ne devles. Menam devla lemandar kada. Lemandar, mena kamavka kete živel, bo trapina vas man. Mena džana v sartu, penje prala, sarsal, ale me pačav, že te penje, ale devleske, lela tutar. Lela tutar a anatko pokoj. Temu ke ale devlesa nekada. Amen. OK, takže buďte otvorení aj ťa nekada úprimní, jeky ja ver, ťa nekala veci. OK? My na začiatku, keď sme chceli začať, keď sme sa obratili a keď sme chceli začať ten nový život, palodel, tak sme si museli všetko povedať úprimne a pravdu. To znamená, ona sa mne vyspovedala a ja som sa vyspovedal jej. Určite nie všetky veci sme boli, alebo súhlasili, alebo sa nám to páčilo, alebo som medžana, ale žužardám kala veci, odmúknám peske, príklad, určitá veci. A teraz sme si povedali, čo mange nane pretu przeka, co tu ke nane mange przeka. So keres tu, so mange džal po nervi, a tu lesa na džanes. Príklad. A reka na omurškarala se veci, ale rumňa kada igen fejs po nervi džal. A pritom da peske na uvedomino. Pritom peske da na uvedomino o rom a kerela da. Arak peske čas, le romeja, già peske le avarkaj pre večera, ale madre zigen bute chalbo paliz na brilante vaquero. Lebo väčšinou a my sa mu murša ese, že sa romňa minca kamote vaquerel imar amenge vigos. Da sa te ane škola varekana testi, alebo nađana so. Ali inače, kada sa tebi otpor, iba na kama ste šuno. A tete penal orom na romňake, no ta vaker, a pritom le mišlenkenca ino. Obirino te gondolnu pre nje soste tej pažora. Oromino je so, že obirino te gondolnu pre nje soste, alebo te zagondolinel pes, pre nje soste tej pažora, tej gora. A romni pučo pre soste gondolines. Naklamino, pre nje soste. Presoste gondolines. Keď si ráno izba, presoste gondolines. Presoste. To znamená,
Mushinal e Giuli te arakal peske ki oro mai so sa te pena vdrom te leleskri kodi pozornost sa pespenal, o te šala šunal avri. Ta mek feder poradina la Giuliake, vičine stehal varekaj. Abo keleske fajno tehal vareso. A halozman, najk varestave ča penens leskamot kte plna vareso. To tak nie funguje. A halos, o murszajne cikno warabastra stikade avri, kana pelna zjedaj, mročo, avle, lizatkocis, abo lollipop, abo keso. Príklad, osa sikado forvare su vašu te chudolo, te. Ojte abo lačo. Takže, lebo pare zle muršenca, pare zamenca, ojte šunas, čače zla romňa. A niekedy sa tvárime, že šunas, ale popravde pro koniec penale Giuli no so penes prekada. O penal šaj penes me gekval. Da tu vôbec na šunes. A preto, a nekaj se veci, alebo so kamele romnite penal, mekveder inka da. Začnite modlitbou. Začinen o modlitbou. Kada ste vakelo Romea, mekveder začin modlitba. Lebo adi modlitba birinal, to už stavale Romes, a toto bude vážne. Toto bude vážne asi. Ale možno to nebude až baro vecos, možno oda cikno vecos, ale pro cikne veci si kľu vás. OK? La Romňa invarsavi veci chce začať robiť niečo, alebo someđana, alebo kada, alebo koda, sopenes. Nerobím to bez toho, aby on to nevedel. Čiže najprv sa radím s mužom. A muž naopak, tiež kamlavar so te keroce začínal, alebo someđana so neskávľa pre Godži furpale, tiež bez radinu la Romňaha. So tu dike, so tu penes prekada. Me la pa soste saboro su alumange pre Godži myšlienky, alebo nápady, alebo someđana Láman radinav, lake penav. So penes prekada, a oj penal dilní pen, no ima buter na vakerav. Ima na vakerav buter. A džidakanakes so džidakana so latra pučlom, alebo napade, alebo veci so penja, džidakanake presavrate penja dilní pen. No to. Sad kanciliťas. A so mange pregelias. Jaký nápad? Jaký nápad mange pregedas? Megan Rocker penjom oj kerav čarnoker penjom kerav omuros kajso, alebo tovav kajse vyzdobi, alebo kajso, a delini pen. No to... Ta mandra sa avri ďalča delini pen, avri, a tu ta sa tu keria sa minšte, sa dokonalo. A ima na do konflikt. Ima na do konflikt. A inak ja nesoska, ange soste, a ja babalom. A chalos, sar o Andres Košic penjas. Erža pezbanca imar veskedinel či kamprčina, a pučul manta soske tulbanca veskedines. O penal imar je kurko, duj kurka anglamantova veskedina, bodjane vstalo sukra. Imar angla bezlea veskedinlas. Nasa zming marsoske. Takže komunikácia, teraz ideme o komunikácie. Sar te komunikino. Aby ten človek, alebo tá druhá osoba zbytočne nemala podozrenie. OK? Aby nedali sme zbytočný koda, žarlinel a jednoducho vakera v Leromea prasavoreste. Alebo orom la Romňa prasavoreste. Komunikácia. No a o to tu ide, že komunikácia a na mano manželstvo zlyhala. Žiadna komunikácia na ne. A to je problém. Sa na ne komunikácia na ne makeriben. A chalos. Le Rome zvale so trapinal, ne murše zvale so trapinal, muklanr peste. Na nekaskete penal, vara kanapes ďara zodate zapíjal, nemá kanapes napíjal, no kaj, so. Lepra lenge de penenge mala džavate penal, kaj soveco, lebo da in
čukromno sa varko penal. Alebo intimno. No a na nejaké, na ne odváhate penal. Soske. Lebo sa orum kamol te vakere lomuš, la nejaké, a jeden penal, no čo ima, sodrino, sokame te penal, sopale. Tu keď na ne predzeka. No hotovo. Ja nič. Ale te eromnika na te penalvare so. O, ta romušinu te šunol. Car tu na ne čas. Ta soska akana čas je teme tu akanjum te vakero. Soska bari buči keres. Me tu akanjum te vakero, akana o hotovo, a pena v tuke, a penjom tuke, a hotovo. A ďal het. Ona mu oznamila, ona čo chce, ona mu jednoducho oznamila a hotovo. Ona sa ani neočakáva na jeho názor. Či on s tým súhlasí, či jemu sa to páči a či má proti tomu niečo. Nič. Ona mu to jednoducho oznamila a hotovo, bude tak. O príslovie penal, no denaškaj sa rovňatar. Kad je ľahko. Alebo avres pendo, zaslužine skike sa. Šoske magi zaslužine, kaj sa rovňa. Je Biblia penal jasne. Ale to sa nastala za čo? Kaj sa rovňa tuke. To je trest. To je druhým kaj si rovňa. Co kam v tej penal? Že kada eromnini panovačno androker. La nezajmino sú tu penes. La vôbec nezajmino sú tu penes. Jednoducho bude tak, ako ja chcem. To je panovačnosť, androker. No, takých mužov treba len ľutovať, Tana. Ešte si daj pol deci. Ešte si daj 2 deci. No, ľutujceme. OK, panovačnosť určite, áno, kresťanstvo, áno, svetosť, na ne problém. Andro, svetosť, na ne problém a možno sme samozavke. Možno samozavke, áno, svetosť, že žuri sa zhodí panovačno a megorede sar omurš panovačno. Sar omožino detla i listas. Kada mušon kavke stavol, kada naši kavke stavol, kada kavke stavol, užarca kada pale kavke skedjal, ta suske kada skedjal, se penjom ke oj kavke, za tu pale kavke skedjal, ta keď se varotko te penal, a paletke mušina te penal, ta čikana. No je rovni ja infarktu tar chudava. Kada varko penal infarkt, varko poražka. Da sokerďom pale na mištes. Da sokerďom pale na mištes. No muž pale mali, kerďom mali so na mište. Mali so keram na mište, ani na keram nič, bo kerama sa na mištes. Jednoducho, kaj te omruž mište kerol. Kaj te čačes mištes kerďas, a na kerama vare so, oj na mištes kerďas. Katinele romes. Orom čorom nađano pažlate, salpeste čalavro, salpeste visadal. Oj tavlo sa mištes, oj tavlo pokojan droker. Dokonca ani daral te pređal pašalate. O te napenlovare so. Ale to je zase naopak. To je zase naopak omrš pre Đulije. Đuli daral te pređal, alebo vare so te penal. Te napenala ke vare so. Pozor. Preke so manipulácia, preke so panovačnosť androker. To nie je zdravé, to je chore. To je diabolské penava. Lebo tá druhá osoba furt trpí na androker. A chaľos. Má ten androker na stranu manželstvo slobodno, sa te penate, cítiš sa dobre a šťastne. To bol koniec. Koniec. Ale niekedy my sme tak boli, možno ešte sme Vigos. Naši rodičia to tak boli. A chaľos. Romni birima zleromes avke stelete dikal, avke leste zdegradinal, že omurš imar pes i pridas od identita neschopný. Pod papučou. Avke zapes penal, alebo neschopný nič dobre robiť. Ta radšej nič nakerlas. Lebo je Marka, te džalnas od avecos predtým te kerel, oj džalnas te kerel, jednoducho, pračera ste džalnas, biste
Afkezár pennele dvika. Palada in furcsagiek o benk. O benkamel te paninel, o benkamel te vladinel, o benkamel te diriginel a te tirinel. A či je to už všade, ale je to hlavne v manželstve, aby manželstvo jednoducho zničil. A sokamo te zničinal, ano manželstvo obenk, my peďom na začiatok. Čo chce zničiť? Boží obraz. Rozumieme sa? Boží obraz. Lebo Boh ich, keď stvoril muža a ženu, na stvorenia zlen, aby jeden na druhým panoval, ale stvoril ich seberovných. Rozumieme sa? A na stvorenia zlen sa bareko te lidžal, ale stvoril ich ako muža a ženu, šulmište, ako tým. Tým. Čo znamená, že tým je, že sa dohodneme na niečo a robíme to dvaja. O tým in, že môžu to robiť aj viacerí, že napríklad sú 5, 10, 20, 50 ľudí, ale dohodnú sa na niečom, na jednej veci sa dohodnú, že idú to spraviť, napríklad menia na promuros fasáda, promuros fasáda nakiela korkorojek, že no, nakadeo majstros. Ale ďano de 20 ľudí, jek stovla o lešenie, jek kedla je Malta, jek čivla koda je Malta promor jek koda kada. To znamená, ino de 20 žene, ale kede njek vuči, fasada. A proti fasada kampolo de perdo veci te kedol. A v kezin. Tomu sa hovorí, že tímová práca. Manželstvo je tímová práca. Rodina vychová deti je tímová práca. Nevychováva len jeden rodič, vychovávajú obaja. OK? Financie. Není to len jeden osoba, sú tam dvaja. Tímová práca. Čiže vo všetkom, v každej oblasti, ano manželstvo, kereno da žene. OK? OK? Giuliale pozoris, nade gradinin tele le romen de muršempeske. Te ricala da te kerele da lestar tiratar, vlastne te ricala da te kerele tira datar, so kela stredadeja, ta mugle navke imale na prikereja. OK? Mugle navke imale na prikereja. Alebo on mas snažil len te prikerel, lebo Palo Budberša zistil na odat, že sa styrimil na datar Vigos. Zistil na odat, že 20, 50, 30, 40 roky sa styrimil na datar Vigos. Na priroláda. Ale snažte ta vyzmeniť. Ale na partíro sú tu dikla datale da restar, ale so penalo lavle de vleskro. Rozumieme sa? Wow, my sme všetci prijali Božiu lásku, ktorá sa volá agape. Kada kam niben, ano manželstvo bylinal, to odmúkal. Predtým bezke penáha zvarsavé veci, alebo someđanav, ale to bolo iba také na oko, také, že someđanav sa. Ale odpustenie, ano manželstvo je veľmi dôležité. Tu mám dukhađal. A tu mám palej dukhaves. Dukhavas väčšinou spôsobila sa ani peske na uvedomina za ano manželstvo, na? Ani na chaľuva za iné žanasar. Le lavenca väčšinou peske dukhavas, penas peske. A to dukhal, na? Ale ak nepovieme odpusť, ak to nie budeme myslieť vážne, návľa do uzdravenia. A zároveň pozor, sestry, ana tá penavleské sukama, a baliča penav od drilnomang od mugela. A zase to robím. No, už to nerob. Nerob stále tú istú vec. Te peske varsavé veci od mukľan, pleba čindian, mukeno na veci Marko de palal a má vysadnom paleko da problemos. Lebo ola purane veci, te peske fur ana, ano koda to nič nevyrieši. Odajme gorida na men ada choľarla. A androľarmi ano peske dišagi fur ameni no veci. Sabe fur anas avri pre peste. Džanas pal peste. Alebo o chyby amare sabe kerđam, fur je gavreske vyčiti nás, alebo sikáva zo chyby.
pamätines a tu kada. Džanezano manželstvo sas na začiatok, na samosť kresťaná, a bez kedy nás pes, ta penás peske láz, ano da nača pes, ani má celá rodina láz, ano da. Celá familia láz, ano amare ľarmi. Džanezano kola štati, alebo o Vlachy, sa pesa da žive bez kedy ne, ale mule naš košen. Až le mulen košen. Pamätinen, tetu men tamale romavare kana penás, o te čivole zavri pale, andale Saroda penelas. Vigos. Ta tu mere papus date tu mira kada imara se ľarmi ode. A da žive sme zanglada kada a ne kola Vlachy až pe Suzinen, až normálne pre pes Suzinen pes, oj košľas, mušil barlove te počínal. Oj kalabeci, le perdias, le mulen, le puren. Ano, amano, živi pensás me gajso, ano koda, že tyž le perahas, a 3D kada, a väčšinou ča 3D, bo čau sasia pestov na zonoda. No a pali sa pes vyselňam ki odel, keď jam dohoda. Opo vážin mangetánov trada a na amare ľarmi. Ame sam dosť duđene, pravda, oj koda mangena kapon me gode, avređenen. Na mončo, ojasal. Habla Roman. Raz, dva, tri. Palkada penave. Možno, že buď ne pezavke hadinen, že anglo da anglosasia a menge sa zavke, že menge opral živel leskrapenia. On pez hadine nás, ternore, amen la česamas, ale rušás vaš lenge a furpe palis a čela spramen delerma. Jalazov kere je kurko duj kurke na živáspia, ale sača anglo da bo familii pez kerde, a pritom máme pez na kerďam, ča pezano da miši nás. Na kerďam dohoda, ale dohoda da žives, juda da žives platinal. Ani na džena sar, ani na bej na ne odavali sar pro papiri za busa, ale besar timar, a na maro ilo za fixime no dahin. Ale na ade ojšaj penon te svetko záleske, že tete pes amen keras, ale na crda zanoda le prale zabola miro pral živela eskrapenia. Abo on te pesker nás, i marame pisano da na miši nás. Takže ole žive se starka na peski kerďam od dohoda, amen pes nahadi nás anglo familii. Kaj te dikazo i opral la peskerďa marđala a sas me penavaz le praleske namište kerďal, of penla zlake namište kerďal. A chudava si gederki alate sarki opral. A ona da dikle a da vzťahos amaro sarki o familii barilha a buterkami benavlja. A pomoži nás peska, kaj ti so pene na pre mirišo gorkinja mano da na zaimino mela rado dikav, mela ke bačav, a zas of mire pralija bez nakero. Džalpale dohoda, a savoro džalpale dohoda, ano amaro vzťahos. Sare palolove, paločave, sar barara zavidle čaven, keres dohodale romeja, ko ela prisneder, ko si krasikavlo kami ben, kazela konečno lav. Savoro džalpale dohoda sa to dohodnineja. Dokonca aj manželstvo je dohoda na papieri. Anglo gađe. Savoro hin dohoda. A odazar ňoma zmluva. A dokonca aj odalka na priminđam ležiš, aj to je zmluva, dohoda, že priminđam ležia na malo čivipe. A te dodržine zola veci, bude sa ti dobre žiť. A na mušine ste te crpinal, te roval, te dukal tut, lebo dodržine zola veci ale ja tut chránenes. Myšte, saboro, džamarek. OK. Keď čo dáva keraz imal? Žádný si krá. Pretože čo hovorila? Kamen prestávka, alebo mek 15 minút vakeraz? OK, 15 minút, Romanes 30. Diken. Soka ma se penal, akana, ano kalabeci.
me vakera pali zađo varekaja pali spare za pale kioda, takže varekaja na varsa veci kama htavlo pale. Že omurš kana nane oda les ai si odvaha pročači pente penal sopes liakerel la romňake, tako gondolno peske, že romni džanel alebo avla proda sopes liakerel, takže napenela romňake upravi dôvod, napenelo pravi dôvod, soske avkere agina, soske avakerel, alebo soske žalinel, alebo či žalinel, le romenské a mange iba lačte penel, a men gondolina, že ho avla proda. Važda o otázky o veci, celkom aver, zmyslu, aver, sa roda sokama ste džanel. Takže žuri pes richtinel, prikerel pes savoro a džal abri, tak orom napučal oj kaj ďas, ale penel soske ďas. Otázky ode iné sen, že napríklad iba napenel priamo otázky, alebo aj se, ale ča naznačinil vareso, ale nanel da uprímnosť. No je romni na dženel, je romni čori kerel, furo da so kerel, ale romes tirinel, trapinel, orom nasovol. Ale romesko problémin, že na dženelo veci te pomeninil pravým slovom. Hej. Čiže o vece z inou problémov len kedy komunikácia zlyhala, že nadas presne tej džanel, ale sikavas a da andro, že je kvareste rušes, je kvareste nava kere zlaha, je kvareste ke sa po nervi kerel, sa po nervi džal, pires paloker, košes, džungales vakeres, ukamuri chodcotut cholarel, na? Wrong communication. Lebo darenca demes, na pande zavoda, ale pindrea demes anro skamint. Ošero demes anevaza. Vare so pagljal. So da? Pagiljas. Takže komunikácia zlyhala na pendelo da so kamen ste penal. Važno da inkada mišlje ste penal. Ta vez uprimno, preker tu alebo preletu car peneno Roma, a pen kake la romňake. Pen lake kake. Soske fur pire zavri. A korkori. A da manane problem. Oj pires fur zavri časte der, ale soske pires bijama. Príklad. Alebo otázka, soske ma na vyčines, sarďa zavri, ale korkoriďas, tu keď manca na nemište. Marek, soske mange napendel si geder na džanavas? Komunikácia. Me mange gondolnava, že kame tu tvare káta rakal, alebo kame kátu in schodka. Avmanca, di keja gaj pirav. Jajo, da tu kada je pires, maseska ne mešarnja. Avmanca. Ano, kopekaris pires, kiflikenge. Važda keresa kiflika. Ano, šufladki švadzi kiflika. Palo fantoci, di klan. Okej. Zbytočne romnite nadal romes zamienky, alebo sobeđana nađana sarvičini stultili romes, ale mám väčšinou marakana na, ale väčšinou mám plnas. Sar? Ombre. Ak ja naplno more, alebo plona mám plno šukaris. A bez manca. Me bari pentova. Pelon keď služalo, 2 minúty malo to. Ok? Ale oj pe zurelo richtinel pe spašo kendalos je pažora
A ďalej, memaja baba penel. Ča penel, memaja baba, mal výkos. A on ma numurša, aj sa ma aj na puča zvykaj, ďal, soďal, nič, baj. Memaja baba. No co še keras? Veríme. Keď si Giulia gele javke zec, oj pendele romenge, memaja baba, aj mal beržu žaren. Sár peňori. Ja je, mište penes. Oj, a co skečaj? Aha. Mište penes. Varekana omurš penel, dilini memaja baba. A užarle romnile z Lečavenca imar očave bale. Aj so cikno tajomstvo prala lešunen. Možno na ďalon kaj međa, ale parikananske bičav fotka pučoma da kaj fotinavski kaso malo. A da inča i so. Ale kama v te pendel, ofsal ďal vare kaj, o magena mušon te pon kaj ďal, me marjana. Save Giulia ďalun. Na, penjale, šunem pralale, to mena magena mušon te pon kaj ďan. Me ma presni ďana v kaj zino, sokerel, ovavo kirkatal tu ďanes, me ďana v sa. A me ďana sa, na? Čiže od Giulia Birinen Romes te genal, oni ho poznajú hlave až po peti. Ale amen o murša pro Giulia fur objaví nás, fur vare sa nebe veci. O ja kere me kero i penal, na šinjal tu ke vare so nebo. Na kana me roda palo ker savolo ničo dojo bala farbinja, no to. Alebo dika v prelate, oči vare su nas menidja, savoro oj penal se koberco sinjom. Takže amen musí nás varekana to objavínal a niekedy nám to buď trvínal. A chalos. Ale má by ten palis, muršale, usal objavinena oda nevo androke so rovni kerďas, oda tela šarol palis. A chalon. Či ju martuke prezek, alebo na lášar. Bo na chudeja večera. Alebo sartuke podel rovni večera. Džane zimar sarna. Lelo tanjerišća čivlatke, mal hotovo soker džompale, somvare so nam mištes. Ale volela šukareski tovla tanjeris, o pribori saboro, kada saboro tačarla kamen, kada... Alebo penes se eroj na anđal. Alebo se pale pani mangenanga. Alebo koda pale bistere, ta saro da so, nie a nie še naučić sarce kerlo pašalorom. Penel mange penjale suska da kere. Oj, penel kirav tu ke tehal penez okej, ale fur tu mušinen mek te uštjela tadjala na kuhnja, vre su abretalo. Normálne to len mikromulná rula, so ja nenavidím. A men mukelo de te labol. Ča príklad penav. Jak vec dôležito penav, ok? Ale keď chceme tomu druhému naozaj tekel savoro, takele skano kam niben sa a s láskou, poprosím vás pekne. Lebo ten druhý si to všimne, diča na pisterďas, diča žánro som kampal, diča na mušina v to uhčel. Me treba štarvaďavane kuchňa mangetánav. Vajo páni, vaj máro, vajo prášky, vaj kada, ma perdo veci mám mušom telo poštkam. Šar. Ok, na. Te kamas peske te kero jega briko, a te sikalo peske šumište, okam niben. A te kera zle romeska boroň mňake vareso, kamas imam te kero da kam nibna. A po druhé, úcta. Začni si vážiť jeden druhého. Nie preto so kerďastuke, ale preto, kto je. Lebo amenu murša nama dokonala, ale preto, že je to môj muž. A iného nemám. Rozumieme sa? A ani už nebude mať. Tak si váž to, čo máš. A palike ledevleské vašorom, palike ledevleské vaše romni. A ďakujem, že si mi ho dala. Aj napriek tomu, aký je, láspes duđene save ine. A dživa spia ketane, čiže bili nás pes, na te zmenili je Gavres Palmiro,
že by nás ste zmenili les, abres palmiro. O, tam miri daj sa skajsi a tu sal cal, ko máme tu aversal. Miri daj ďal nás kada, koda, kela tu sokeres. Alebo prebisan, Čiže, amen pezlazaj se sa vesas, iba iné, ale dikaz je zmena, že Boh nás mení, ano, vzťahos. Rozumieme sa? Na Božieho muža a Božiu ženu. A mušino távala men trpezlivosť, jak je Abreja. Andro vzťahos. Alebo andre zmena. Napríklad taká napenáva, že Bareko tu mendar začali skôr, ženy, a muži prišli neskôr. OK? Čiže amen džanas, akana, že muž nás tálo trpezlivá, že Boh zmení môjho muža. A zmení ho tak, že už to nebude ten, kto som sas, akého si ho poznal, a bude to iný. Alebo naopak, bude to iná žena, sabe penea, že to není, to je iná. A toto, čo je iné, čo Boh kedal, to je ten obraz, alebo odl pár prikedal. To je ten obraz, predstavo odl men stvorindias, ale obeng musardias, ale teraz Boh zase prikedal, tie pezdeské daste prikedal. To má nás pes na Boží obraz. Amen. Muž podľa Božieho srdca, žena podľa Božieho srdca. A možná mužina spejatával je Gavriko trpezlivo. Amen. Nesná sa ti zmeniť muža. Muž nesná sa ti zmeniť ženu. To nejde takto. Nechajte sa obaja meniť Božím slovom. Amen. Ten problémos, ten konfliktos nikdy neriešte bez toho, aby ste sa nezačali za to modliť. Vyčinen, ane dojek konfliktos, ane dojek problémos, najprv ledevles. Na prvom mieste, šumište, furtoven ledevles. Nalečaven, nalada, nasasa, nikas, ale furt ledevles to. Pro ešemnotan. Na prvom mieste, ane tu malo sťaľ mušom tabal ešem odel. Acharion. Maškartumende, furtoven ledevles. A ne dojek situácia, a ne dojek koda švázi tedy čol načatumen, ale ledevles. Lebo te kada kerna, a ne tu maro konflikt, bo konflikty avna. Ale ano konflikty, šurmište, maroden levinníkos, kto je za to vinný. Lebo väčšinou tu vinovato. Tu palia za kerďal. Tu nikoča tu, a tu palia za kerďal. Nikoča tu, a jega vresko desfurs pre vina. Šurmište, prestaňte toto robiť. Prestaňte sa obvinovať a prestaňte, ano, konflikt, kovažala šaj, prestaňte hľadať vynika. Šurmište, ano, konflikt, nehľadaj vynika, hľadaj riešenie. OK? Lebo tým, že amen, vynik, co ale aké je ja? Ten vynik, šurmištes, ten vynik nakoniec si bude musieť to uznať a zmeniť to. Ale tie turecké peny, a tu salovino, a tu nič, čame, a tu nás salovino, čame, a furt čame, čo orom furov, romni furov di gođaber. Na nevidníkos. A čiraspes, keď tu chyba, keď vám chyba. OK? No myšte, a čiras kerďaspes, náka na so. Just do reder. Čiže Giuli nasikalo romeské, alebo orom na romňake, tu vinovato, váš da peska da čiras, na keď chyba čelpes. Medžanav, že nás sa na rokom da kerdo, a my sam nedokonala, keď raz chyby, ale na váš da pes odsudí nás, te viní nás pes, ano manželstvo, lebo, šunen myšte, tu kada kerďal, tu palea da kerďal, imar kada na kerje, matke na to muka v krate kerol, ale anu vasta sa iba je romni. A orom či kamo či na delaru, nejaký bo pelom, keď chyba je mal. Našti aj nejaké bol.
oj tutele savoro, alebo naopak, oj eromníky da chyba savororum pelmela vakanatrová znamená. Toto je vydieranie. Vydieral si, alebo zneužil si chybu druhého, oj čak tutele zandrovasta oda, so kamistel zandrovasta. Našiavom tuta novasta, alebo čaleste, a novasta možno talo sodvoje dženende, ale kontrola uprav kada veci možno talo devleste. Kontrola devleste. Nezneužijte chybu druhého. So većinou a za peskerlandro manželstvo. Tatu kada kjer dělá, tatu furada kerez ima rada na kereja ima rada ima kada. Od mukem peske, prebačinem peske a penem peske a snažte sa to vyvariť druhýkrát, viete na pernan koda. Co ďaleko? Dobre, takže dobre, super. OK, takže kade končíname, kade prvo čas. A po prestávke elementy otázky, kade téma, určite barcové otázky, malađan peste penal. Me napenđum veršali, imeno te veršali na kamo ste verša, bo džana zmište, prosto ste ďal. Ale budeme si, akože, sa te penav, kadi ne elemenča kada sedenie, ale budeme mať viacej sedenie,